a digital euro. Easy, safe, fast, reliable. Digital money from the European Central Bank at your fingertips whenever you need it. Some people would say this revolution is characterized by the fight of robots against human beings. And we will win this fight. Pretože to digitálne euro nie je prijaté. Digitálne euro sa len pripravuje. Je to vo fáze prípravy. A je to vo fáze toho, že teda vo výbore v Národnej rady Slovenskej republiky, čo sa teda vyznamenal Vyskupič. Ja osobne si myslím, že aj pán Lupták mohol hlasovať za a nie sa tam nechať dotlačiť do toho, aby bol proti, pretože toto digitálne euro, respektíve to, čo to znamená, je úplne iné, ako nám to niektorí vysvetľujú. Som za digitálne euro. Punktum. Ktoré zase degeneratívne genia tu naplačú o digitálnom eure? Čo za genčinkovia sa tu zase honkajú? Čo tu zase pláču? Slovenská republika prijala digitálne euro. Chlapci, prosím vás, tie vaše tvarehové predkošky. Oh, fuck sakes, motherfucker. Dani Kolár uznáva digitálne euro. Ešte raz, ak ste to nepočuli. Dani Kolár uznáva digitálne euro. Som za digitálne euro. To, že vy ste tupone a tvarohové genia, je vaša retardovaná dementná vec. Inak zajtra bude Judita Lašáková naživo, budem streamovať, bude v Infovojne, bude rozprávať aj o gorile a o tom, prečo je za to, aby sa zničila zložka gorily. Aj ja som za to. No pretože Lipšic, to je strašne jednoduché. Dobre, ode. Takže poprosím, ak si niekto myslí, že som sa vyjadrila v tom zmysle, že hurá, super, že spisy gorila alebo nahrávky gorila musia byť zničené, tak sa hlboko mýli. Narážala som na dvojtvárnosť médií. To je prvá vec. Druhá vec. Mňa by zaujímalo, že koľký z tých, ktorí sú v tom veku, že vtedy mohli ísť k tomu referendu, išli k referendu zachraňovať štátne podniky. No, zakonšpirujme si však, ale DK sa vám klania, chlapci, blok investigatívnej žurnalistiky. Poklona za excelentnú prácu. 75, možno aj viac percent z toho, čo tu dnes odznie, je z tohto telegramového kanála. Pozdravujem, výborná robota. A ja zistím, že si môžem upraviť toto okno ešte trošku takto. Výborne. Perfish. Dám si to trošku vyššie, nech to tu
Nech to tu nečadí. Dobre. Dobre, hej, máme. No, myslím, že pôjdem na skackanú, lebo toho materiálu je fakt dosť. Čaká nás pár krátkých videí. Ale teda najprv téma Ficov atentát a pán Ondrušek z akejsi mimovládky PDCS, People for, Solutions alebo riešenia pre demokratické riešenia, neviem čo, Fico vám to za chvíľku povie vo videu, ktoré je samozrejme legálne, legitimne získané ako záznam z národnej zóny z parlamentu. Čivavka ti dá novinársky preukaz. Nepotrebuje novinársky preukaz, díky. A viete, čo schválili v USA? Milujeme USA od dneska. Zákaz CBDC. Bez súhlasu kongresu Fed nebude môcť vytvoriť alebo vytvárať digitálne doláre. Inak to je veľmi dobrá odpoveď všetkým, ktorí tvrdia, že CBDC v Európe, digitálne euro, nebude také zlé, ako majú Číňania, nebude programovateľné, nebude také zlé, ako budú mať Američania. Američania idú mať CBDC. No priatelia, centralizovať niečo z jedného bodu, z rúk, ktorej sa uskupuje sila a moc, a to je štát, ktorému prináleží centrálna banka, v tomto prípade v rámci Európskej únie, Európska centrálna banka je oveľa horšie ako to, čo označujete, že komerčné banky vás riadia. Nie, nie, priatelia. Riadi vás monetárna politika.